Ale už sa smeje. Už badá, ale nevadí. A podmanisku treba pustiť, lebo je tu hodinu stáť. Ne, ona bude musieť vydržať. Vydrží. Hodinku. Čakajte, máte čas. Počúvajte, od rána sem na strany. Otočka! Všechno si prečítal. Ani ja už vím, proč si mi volal. Všechno si prečítal. Jo, ohromné teda. Počúvajte, ráno, jak jsem se zbudil, tak jsem si říkal, a už je to v prdeli, už táhne na 60. Takže od rána mám na piču náladu. Ne, to rozumíš, moje... Od nás všetkých, všetko najlepšie. Moja... To je tvoja, ale jedna mi chyběla. Tým 10 000. Hanka ťa čaká, Hanka ťa čaká. No, poďme. Čo ideš prvý? To sú takové, po ránu takové šoky. Dávaj dole. Budú šoky celý. Bože. Počkaj, ideme pre teba, aby si videl. Máme cigáňovku to. Zábavy. Dobrý den. To jsem si říkal taky rádo, ale moja mi říkala ahoj starče. Tak ja idem prvá. Ivoš, všetko nádej na tom 50 zdravíčka, šťastia, lásky, ale to si vám poslúchal. Díky. Díky. Dobre, takže to je od každého, Ivoš. To je spoločný darček. Takže všetko najlepšie. Ďakujem. Veľa síly do rozkroku. Ďakujeme. To budu potřebovat, díky. Všetko najlepšie. Ďakujem. Ježiš vám ja vás A ja? Všetko najlepšie. Peprík. Peper. Peper. Všetko najlepšie.